stačia mi s tebou sny. Vysoké máš nároky, ako ťa získam, nikto neodpovie mi, čo ešte mám, čo ostáva mi na srdci. Zatiaľ ti hrám, ako všetkým okolo idúcim. Len začínal život zvláštne plynúci. A že som si vybral teba, viem od prvej minúty. A aj keď možno teraz ešte nie, jedného dňa viem, že budeš chcieť. Viem, že nájsť ma budeš chcieť. Tak ja ako starosta prispievam 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000. Thank you.
Maria. Takže Maria so ženou, ako sestra, kladý brat, 100, 200, 300, 400, 500, 600. Listo.
450, 500 eur. Maria s manželom prispievajú dar novom manželom 100, 200, 300, 400 eur, ďakujeme.
Teta Renata s manželom prispievajú novom manželom 100, 200, 300, 300, 400, 450, 470, 490, 500 eur. Ďakujeme.
a teraz... Stop! 200, 300, 400 eur. Ďakujeme veľmi pekne. Bratranec František z Českej republiky, ktorý docestoval, vážime si veľmi bratranca, chce prispieť 100, 200, 300. Čestajú. Ďakujeme veľmi pekne. Stane papka a detko chcú oponovať
100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, takže zapieme. Tisíc 700, 1800,
1900, 2000. Oh,
dobrí hostia. Sme vyzbierali dar pre novom manželom 15 672 €. Yeah.
Thank you.
sa hľadá? Ženu hľadám. Tak keď chceš svoju ženu, musíš si vyplatiť svoju ženu. Treba vyplatiť. Ja som si ju vzal. Čo stojí taká krásna žena? Koľko si schopný dať? Koľko by si tak dať? Keď tam dáš 50 a dve fľašky, budeš mu zobrať. Jednu fľašku? Dve fľašky a 50. Peťka. Takže chlapci, 50 eur vám dám. Cez prach. Ideme dnu. Dnu. No tak tu ju vidíte, ale že ťažký. Ale my hanácky nechceme. Ale ja hanácku vám možno chcel dať. Tam my hanácky aj nepijem. No, 50 eur vám ešte dám, ja si pýtali, hej.
aby tuž ukázal barby. Baby, kana tu medika, o bari pe nekira, o baby. Kana ke tu međa, ušten da ću mi da, o baby.